Sám som bol prekvapený, keď som videl tie kufre s vecami. Aké veci tam boli? No, oblečenie, kozmetika, topánky, disky, USBčka. To je nejaké čudné pašovanie, nie? Tak ten človek sa že vraj sťahuje na Ukrajinu a odmieta to precliť. Že vraj platí provízia, ale aj keď bude menšia. Naozaj tam bolo iba to? Skontroloval si to poriadne? Samozrejme. To mne sa zdá, ako keby sa niekto chcel zbaviť dôkazov. A za to sa platí veľa. Dobre, ak je to všetko, tak ja už pôjdem. Idem za Ivankou skontrolovať, či niečo nepotrebuje. Tak ako? Našiel sa? Nie. Pátrali mu celý deň. Niekto dokonca nahlásil, že ho videli pri hasični, ale mne sa to nejako nezdá. Čo sa ti na tom nezdá? Tak keby bol v krivom, tak by dal vedieť. Musí mu byť jasné, že sa bojíme. No a možno, že sa pred tebou skrýva, lebo si na neho príliš tlačila? Prosím? Lidka, kroč sa. Namiesto tých uštipačných poznámok by možno bolo lepšie, keby si nám aj ty pomohla s pátraním. Krišo bol vždy náš najlepší človek. Kým sa nestal žandárom? Je to dôležité. A ty sa tiež upokoj. Ja som zabezpečila to pátranie jediným telefonátom, tak čo mám ešte urobiť? Dobre, ja viem a vážim si to, babi. Ale premýšľala som. Drahoš povedal, že Krišo išiel naposledy na faru za Šimonom s výpovedou. No a? No a odvtedy ho nikto nevidel, takže Krišove stopy končia na fare. Chalani, počúvajte. Musíme si niečo slúbiť. Ak sa niekomu z nás podarí vyslobodiť sa. Postaram sa o vaše ženy. Hej, hlavne o jeho. Nie, že nesmie zdrhnúť a musí pomôcť ostatným. Jasné? Ja, jasné, aj toto. Hej, platí, Krišov, dobre. No čo, holubičky? Chýbal som vám. Hej, serus, chýbal. Marci nám chýbal. Aj sme si poplakali. Doniesol som vám niečo pod zuba vodu. Tak si to vychutnajte. Možno je to vaše posledné jedlo, už tu nebudete dlho. A potom čo? Ha? Zabiješ nás? Ty čo sa trasieš? Trochu optimizmu do toho umierania, nie? Hej! Yes! Tam máš! Si rozčapený, jak žába, more! No vidíš, oplatilo sa loga ten olej, nie? Oh, hey. Ďakujeme ti, Pane Bože, za záchranu. No čo, chlapi, ideme, nie? Do Rici. No tak asi nejdeme. Ten farár je strašný čudák. Vôbec by ma neprekvapilo, keby to nebol skutočný farár. A čo si myslíš, že je? Čo? Masový vrah? Až nás tu všetkých povraždí? Možno je čudák, ale je čistý. Poriadne som si ho preklepla. Prečo? Pre istotu. Robím to vždy automaticky, keď príde niekto nový. Bež sa vyspať. Zajtra budeme pokračovať v pátraní. Nech vládzeš. Máš pravdu. A pre pokoj tvojej duše sľubujem, že sa farára na Kriša spýtam. Fajn, ďakujem. Babi, si si istá, že by kalich Krišovi neublížil? Čo ak mala Petra pravdu? Povedala som, že to prezistím. Upokoj sa aj ty.